Pamätám si, ako som sa ešte na základnej škole v 9. ročníku rozhodovala, kam na strednú školu, ako budem ďalej v živote vlastne smerovať, a môjim veľkým snom bolo dostať sa na gymnázium, pretože som vždy patrila medzi tých lepších žiakov a učenie ma naozaj veľmi bavilo. Čo bola ale veľká nevýhoda, že toto gymnázium bolo veľmi bariérové a preto bolo veľmi dôležité stretnúť sa s vedením školy a vyrokovať nejaké podmienky, ktoré by mi uľahčilo to štúdium na tejto škole. No na moje prekvapenie ma pán riaditeľ aj mojich rodičov vypoklonkoval z miestnosti so slovami, že študentov pre úrad práce nevychováva. No prežila som to, zvládla som to, vyrovnala som sa s tým aj napriek tomu, že som potom musela študovať na Bezbariérovej obchodnej akadémii. A teda aj napriek tomu som skončila vysokú školu. Či už máme nejaké to postihnutie, alebo sme zdraví, tak všetci majú právo na vzdelanie a na plnohodnotnú prácu. Volám sa Natália Turčinová a som nenormálna. Pretože jedna norma pre všetkých nemusí byť vždy fér.